24.7.26 Vinohrad Trenčín. Pozrieme sa na mladú výsadbu. Postupne už začína jednak vyzrievať drevo pekne, ako aj tá ružovú farbu, lebo to je rozmus odroda. Rastie tak stredne bujne, nie je to nejaká Adela, ale celkom OK. Tak to vyzerá. Toto už je odroda Milanka na vlastných koreňoch. Teraz rastie pomenej. Nedal som jej nejako extrémne veľa záťaž, ale tento strapec som možno mohol dať dole, ale už ho tu nemám. A tak to prevrátim, nech sa netrápi. No, toto je Grand Prix. Na vlastných koreňoch tie strapčeky vyzerajú lepšie, nie sú také sprchnuté. Ako nie je to úplne špatné. Tiež rast skôr taký stredný. Toto už je premiešané so starou výsadbou. To je biele čudo. Strapce zakrátené, aby to pekne utiahla rastlinka. To všetko je teda biele čudo. Až teraz výnimkou to ešte Grand Prix, ale tuto máme čo? Jutal. Takéto mini strapčeky zatiaľ. Lani mal také isté, dúfal som, že tohto roku to bude výrazne lepšie, ale zatiaľ sa väčšie strapce veľmi nekonajú. Aby sme si to pozreli vlastne na iných, tak tu je ďalší taký maličký. Aj tu sú nejaké takéto smiešnosti. Uvidíme, jak sa popasuje v ďalších rokoch. Chuťové to výborné, bezsemenné, ale tá veľkosť tých strapcov zatiaľ je taká maková, no. To všetko je zatiaľ biele čudo. Nie veľmi odroda rozšírená, alebo teda popularizovaná, stará, ale veľmi odolná a nemá chrupkavú dužinu, ale chuťové je veľmi fajn. Toto už je kišmiš náchodka. Zatiaľ ešte nemá náznaky nejakého rúžovenia. A na rozdiel od nej teda kišmiš čierny sultán už farbu chytil veľmi slušne. Takže ten vyzerá takto. To už je premiešaný aj s Katalóniou. Katalónia už tiež je skoro vyfarbená. Takže tá je tiež zatiaľ slušná. Máme pekne. A škoda, že kišmiš náchodka takto praská. Tak trošku tam bola tá mučnatka, ale iné odrody ani nevedia, že by mohli popraskať. Škoda toho. Celkom dosť. Nevadí. Nejaké torzo sa dočká úrody. Kišmiš čierny sultán teda nevie, že aká mučatka je. Ošetrované boli samozrejme rovnako. Nemá veľké bobulky, takéto majú všetky. Ale tie strapce sú také celkom zmysluplné, polkilové, približne tie najväčšie. Dá sa to.
Katalónia. Tie už veľa nechýba, tak na týždňa bude sa dať jesť. Takže to je vedenie popri plote.